Salón Danae v Košiciach je tu pre vás už 15 rokov. V našom salóne vás radi privítame a poskytneme vám kompletné ošetrenie pleti, dekoltu, vlasov, rúk, nôh a postaráme sa o celé vaše telo. Názov salónu Danae pochádza z gréckej mytológie. Danae predstavovala symbol pozemskej krásy. Vďaka podpore a vysokokvalitnému know-how svojich dodávateľov dokáže salón Danae poskytnúť množstvo služieb v oblasti kozmetiky, kaderníctva, manikúry, pedikúry a modelovania nechtov. Salón Danae spolupracuje s mnohými dodávateľskými zahraničnými značkami. Náš salón si vybudoval pozíciu stabilného a úspešného salónu krásy na silnom konkurenčnom trhu a túto pozíciu si udržal už celých 15 rokov i vďaka dôvere svojich klientiek aj klientov. Sme v centre mesta so skvelým prístupom autom a neplateným parkoviskom. Salón Danae nájdete na Palárikovej 9 v Košiciach. Objednávky môžete telefonovať na recepciu na telefónne číslo 055 67 70033. Otváracie hodiny sú pondelok až piatok od 8 hodiny ráno do 20 hodiny večer. V sobotu od 8 hodiny ráno do 17 hodiny po obede. Nájdete nás aj na Facebooku Salón Danae Košice alebo na webovej stránke www.salondanae.czm.com.